Zleteli orly z Tatry, ťahnu na podolia, ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Preleteli cez Dunaj, cez tú šíru vodu, sadli tam za pomedzím slovenského rodu. Duní Dunaj. Duní Dunaj, na brehu malý chlapec, strieľa goly do brány, chce byť ako otec. Otec už tu nie je, no z hora sa díva na mladých športovcov, z neba kýva. Ďakujeme za hrdosť a za zlato hokejistom, ostatným aj našim skajakom. Každému jednému, čo výkonu povzbudí a hrdo nesie svetom dva križ na hrdi. Zmeni hlavu slova, zmeni rukom slova, vynožem do boju. Ty volajú do zbroje, povstal tábor do šíkov, zvíjajú sa voje. A voj za vojom divým útokom ta letí, kde boj na cára bijú slovenské deti. A ty morho, oj morho, detvo môjho rodu, kto krádmu rukou siahne na tvoju slobodu. A čo je tam dušu dáš v tom boji divokom? Mor ty len, a bol nebyť? Ako byť otrokom? Roztrám ťa v tomu, ak mi siahneš na to, čo je moje. Nemám toho veľa, lásku a deti dobré. Chcem mať nádej, že môj život pôjde hore. Chcem žiť v pokoji tak, aby mi bolo dobre. Hudba nesie zväz, Slovensko povstane. Spojí sa, prestaňme hľadať chyby v druhom. Začníme budovať seba v tom malom. A svet bude hovoriť Slovensko ako povstalo. Slovák som a hrdý som na to, kde som sa narodil. Aj keď na slušný život tu musíš vedieť závodiť. Krajina je vedená pirátmi, ktorí na lodi sa plavia do zahupy a nemyslia pritom na ľudí. Viem, že naša zem je malá, nepoznaná svetom. A ne každý otec o nie v cudzine vraví deťom. No ja by som nemenil ani vtedy, ani vekom. Ako stárnem z východu na západ Tatry, Dunaj žijem preto.